Možno sa aj vám niekedy stalo, že keď ste stretli človeka na vozíku alebo s hociakým iným handicapom, tak ste na moment zamrzli. Lebo ste nevedeli, čo sa pýtať ohľadom jeho zdravotného znevýhodnenia a čo nie. Boli ste zvedaví, ale zároveň ste nechceli byť necitliví a drzí. Možno ste cítili neistotu, alebo ste proste len nevedeli, ako sa spýtať človeka so zdravotným znevýhodnením niečo ohľadom jeho zdravotného handicapu, čo vás zaujíma. Ahojte a vítajte späť na mojom kanáli. Ja som František Mareta a dnes vám poviem 7 vecí, ktoré by ste podľa mňa nemali vraviť ľuďom s handicapom. Poďme na to. Tvoj život je tak ťažký, keby som na tvojom mieste, tak to vzdám. Klamal by som, keby som povedal, že nič nie je ťažké a nie sú žiadne problémy. Ale tie problémy a prekážky má v živote každý, nie len človek s handicapom. Áno, súčasťou môjho zdravotného handicapu sú zlomeniny a s tým spojená bolesť. Ale určite to nie je dôvod, aby som niečo vzdal. Lebo aj napriek tomu žijem úplne normálny život a nie je dôvod sa vzdať. Chápem, že ten dotaz má byť myslený pozitívne a nejako obdivuhodne, ale ja osobne preferujem, ak sa podpora vyjadrí úplne inak, nie takýmto štýlom. Ľutovanie. S takýmito komentármi sa stretávam asi najčastejšie. Chudák, je mi ťa ľúto, to je strašné a podobne. Predstavte si situáciu. Robíte akúkoľvek činnosť a prišiel by k vám úplne cudzí človek, ktorého ste nikdy v živote nevideli. A povedal by vám, je mi ťa tak strašne ľúto, ako by ste sa cítili, aké by vám to bolo. No myslím si, že veľmi nepríjemné. Keď už budete chcieť napísať nejaký komentár človeku s handicapom, tak miesto ľútosti zvoľte niečo iné. Niečo, čo je motivujúce a podporujúce. Niečo, čo dá človeku energiu a chuť ďalej pracovať. Lebo takéto ľútostivé komentáre berú človeku pozitivitu a tlačia ho k zemi. Infantilný jazyk alebo detský jazyk. Áno, mám výšku 6-ročného chlapca, ale ani to neznamená, že by sa ku mne mali ostatní správať ako k dieťaťu. Opäť si predstavte situáciu. Idete po ulici a oproti ide osoba, ktorú ste dlhšie nevideli. A tá osoba vás začne hladkať po tvári, po hlave. No asi by vám to bolo nepríjemné. Tak, ako to je nepríjemné mne. Tak preto, keď to nerobíme ľuďom, ktorí nemajú zdravotný handicap, tak to nerobme ani ľuďom s handicapom. Máš na to vodický preukaz? To sa týka hlavne ľudí, ktorí používajú elektrický vozík. Áno, a ja mám elektrický vozík, ktorý používam po exteriéri. A stretol som sa naozaj nespočetne veľakrát s tým, že máš na to vodický preukaz, ideš príliš rýchlo, tu je obmedzená rýchlosť, dávaj bacha. Ale toto je niečo, nad čím sa iba pousmejem. A neberiem to príliš vážne. A na tú otázku, že či mám na to vodický preukaz, odpovedám tak, že vieš čo, ja som sa so svojím vodickým preukazom narodil. Ako chodím na záchod? Keď ide o túto tému, je to naozaj, ale naozaj veľmi citlivé a intímne. Preto si ja osobne myslím, že by sa to nemalo pýtať či už pri prvom stretnutí alebo celkovo, pretože je to naozaj veľmi citlivá téma. Lebo každý človek s handicapom, teraz obzvlášť ľudia na vozíku, to má inak. Niekto sa sievkuje, niekto potrebuje pomoc pri manipulácii, niekto nosí plienky, aj to je úplne bežné, alebo niekto to zvládne úplne samostatne. Keď ale jeden človek nemá problém o tom rozprávať, to neznamená, že všetci to majú rovnako. Preto to treba mať na pamäti a treba byť veľmi empatický, obzvlášť pri tejto veľmi citlivej téme. Keď ten človek vám nemá problém o tom rozprávať a vysvetlí vám to, super. Ale keď vám niekto povie, že nie, je to pre neho moc intímne, tak treba to rešpektovať samozrejme. Budeš ešte niekedy normálne chodiť? Hlavne sa tieto správy objavujú pod videami, kde chodím za pomoci chodítka. Chápem zvedavosti. Ale pre mňa osobne, a som presvedčený, že aj pre ostatných ľudí, ktorí sú na vozíku a ich handicap im dovolil prejsť krátku vzdialenosť samostatne, je to pre nich obrovský úspech a sú z toho šťastní. Vrátane mňa, že sa niečo takéto obrovské podarilo. A aby som odpovedal na tú otázku, že či budem ešte niekedy normálne chodiť, odpoveď je nie, ale som s tým úplne v poriadku. Viem prejsť určitú vzdialenosť chodítkom, z čoho som veľmi šťastný a je to úplne úžasné. Keď mi chcete niečo povedať, povedzte to mne. Nie osobe, s ktorou ma stretnete. Až príliš často sa mi to deje. A neviem prečo. Či ma ľudia nevidia, že som taký malý, alebo nevedia, že neviem samostatne rozprávať, alebo si myslia, že im nerozumiem.
Fakt neviem, prečo sa to deje. Cítim sa vtedy absolútne neviditeľný. Keď mi chce niekto druhý niečo povedať, ale povie to cez osobu, s ktorou som. Či už je to sestra, rodičia, kamoši, je to jedno. Ale deje sa to príliš často. Keď mi chcete niečo povedať, povedzte to mne. Alebo keď chcete niečo povedať človeku s handicapom, ten človek vám rozumie a vie rozprávať, tak to povedzte jemu. Pretože takéto komunikačné kiksy berú človeku s handicapom seba dôveru a cítia sa vtedy absolútne priehľadný. Toto boli tie najčastejšie dotazy a otázky, s ktorými sa ja stretávam, ale samozrejme je ich ešte viac. Len opakujem, toto sú moje postrehy a ako to vnímam ja. Každý človek s handicapom môže mať niečo iné, čo mu vadí, s čím nesúhlasí. Ďakujem pekne za váš čas, budem vďačný za spätnú väzbu a ak chcete, môžete toto video zdieľať, aby sa dostalo čo najviac ľuďom. Vidíme sa na budúce. Čau!